ja najlepšie viem, čo môj syn potrebuje. Nebude dobre, keď oni dvaja sa budú stretávať. Ja jej nechcem zobrať syna, ja jej chcem vlastne len pomôcť, aby si odýchla. Psychicky to ťažko zvláda. Lukáško musí byť izolovaný. Ja Lukáška poznám najlepšie. Nikto sa o ňo nepostará lepšie ako ja. Ty to nezvládneš, lebo ty už nevládzeš. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.